Náš videotím oblieka nemecká značka Camel Active. Inšpirovaná cestami. Pozdravujem všetkých fanúšikov značky Kia, špeciálne tých, ktorí už netrpezlivo čakajú na informácie, čo nové priniesol facelift modelu Seat, najmä jeho vrcholnej verzie Pro Seat GT. Na úvod prezradím, že po motorickej a technickej stránke nič, tam všetko ostáva po starom. Zmeny sa dotkli optiky, teda dizajnu auta a novinky prináša tiež výbava. Za mňa prosiť ani veľa nepotreboval, pretože v kontexte dnešnej doby, ako sa dnes stavajú nové autá, ako v mnohých oblastiach automobilky šetria, je prosiť pre mňa ešte jedným z tých poctivo solidne postavených kompaktov v tejto triede. Za všetky jeden príklad. Častokrát v posledných testoch som spomínal tvrdé lesklé plasty v interiéroch, ktoré sú podľa mňa prvými kandidátmi na rozvrzganie, prípadne až rozpadnutie časom. No a tvrdé lesklé plasty využíva aj Pro Seat, ale pozrite sa na tú masívnosť toho madla, ako je pripevnené k tým dverám, k tým výplňam, môžem za to hegať, lomcovať s tým autom, to nevydá ani jeden pazvuk. Mohol by som za madlo prevrátiť auto na bok a garantujem vám, že by ani vtedy madlo nevydalo jediný zvuk. Kvalita materiálu, prevedenie, naozaj klobúk dole, pozdravujem do Žiliny. Neviem, ako je na tom predfaceliftová verzia. Budem rád, ak mi do komentáru napíšete, aké sú slabé, silné stránky Pro Seatu, ako sú na tom špeciálne tieto tvrdé materiály v interiéri, či sa to tiež časom nerozvrzgá. Som zvedavý na každý jeden komentár. Podielte sa s nami. Po dlhšom čase opäť nakrúcame v parádnom prostredí Karolinenhof farmy nedaleko Hainburgu, kde som nedávno zažil veľmi príjemný rodinno-športový deň v kruhu priateľov a do tohto prostredia sa mi nesmierne hodí aj náš Pro Seat, pretože aj ten fantastickým, atraktívnym spôsobom spája rodinu, priestor so športom, s radosťou, zábavou z jazdy. Porovnanie s klasickými kombikmi tejto triedy je o niečo nižší, preto aj nastupovať do neho sa vám bude trochu ťažšie ako do športiaku, ale zase je to minimálna daň za jeho krásnu sexy karosériu, ktorá vzadu skrýva stále veľmi veľký a praktický batožinový priestor objemu až 594 litrov, čo je len o 31 litrov menej v porovnaní so Seatom SV. Poďme ale k dizajnovým zmenám. Začnem prednou časťou, kde každému udrie do oka nové logo Kia vyrezané z hliníka. Je to naozaj pravý hliník. No a práve v súvislosti s logom bolo tiež predĺžené plastové čelo, na ktoré je logo nalepené, aby lepšie vyznelo. Pod logom nová maska, nový Tigri grill. Ja mu hovorím Tigri nožček, ktorý je zúžený, stiahnutý, pôsobí tak vyslovene namosúrene, dravo, agresívne a autu pridáva nový, ostrejší výraz aj v kombinácii s plneletkovými prednými svetlami, ktoré dostali nový denný podpis. Niekomu môžu pripomínať pazúre, ja v nich skôr vidím žiabre žraloka. Celkovo, keď sa z tohto uhla pozriem na auto, na ten predĺžený nos, na to predĺžené čelo v kombinácii s týmito letkami, tá predná časť mi vyslovene pripomína hlavu žraloka vodného predátora. Denné letky sa pri odbočovaní menia na smerovky, krajné šošovky združujú stretávacie aj diaľkové letkové svetlá, nemajú matrixovú funkcionalitu, len automatické prepínanie diaľkového a stretávacieho režimu, no a vnútorné šošovky slúžia pre hmlové svetlá. Ja viem, že mnohí máte radšej, keď hmlovky sú v spodnej časti nárazníka, keď lepšie podsvecujú hmlu, ale dizajn niekedy víťazí nad praktickosťou. Viac dynamiky faceliftovanému Pro Seatu dodáva aj štilisticky upravený predný nárazník s naznačenými otvormi po bokoch, ktoré ja považujem za nevyužitú šancu, pretože oba sú slepé. Najmä tento vnútorný s červeným lemobilom, fantastický vzduchový kanál na chladenie brzd, ale žiaľ, nekoná sa.
Aj v zadnej časti máme hliníkové logo Kia, hliníkový nápis Proceed. Chválim, že v dennom režime ostávajú zasvietené zadné obrysové svetlá. No a v rámci faceliftu výrobca upravil tvar spodnej časti nárazníka, kde sa stratil difúzor, ale zase pribudli oválne koncovky výfuku. Tie podobne ako pred faceliftom sú však len naznačené, pretože rúrky výfuku končia vo vnútri. Ten výfuk je podľa mňa úplne ten istý s aktívnou klapkou. Aktívna klapka sa nachádza na pravej strane. Na priestorových podmienkach v interiéri sa v rámci faceliftu nič nezmenilo, ale keďže ide o kombík, pripomeňme si aspoň kufor. Pred faceliftovom teste som do neho pchal kočiar a množstvo inej výbavy. Takto vyzerá, priateľe, 594 litrov naživo. Podľa mňa veľmi solidný vnútorný priestor. Pod podlahou ešte máte ďalšie odkladacie schránky na rôzne drobnosti. Čo viac si prijať v rodinno-športovom aute? Interiér tiež veľa zmien nepotreboval, výrobca aplikoval nové logo Kia na volant, ktorý dostal nové usporiadanie základných ovládacích tlačidiel aj v súvislosti s novými asistenčnými systémami. Prístrojový panel dostal väčší displej pre palubný počítač, ten narastol z 3,5 palca na 4,2 palca, čiže je väčší, prehľadnejší, no a väčší je tiež centrálny stredový displej multimediálneho systému s novým softverom a hardverom, tak ako to poznáme z aktuálnych modelov koncernu Kia Hyundai. Interiéry zvyšok je v podstate ten istý, jedine hlavica radiacej páky je teraz perforovanej kože, ale všetko ostalo po starom. Ja si vždy, keď sa neviem doprosiť, užívam hlavne tieto krásne športové sedačky, pevné, fantasticky tvarované, ktoré v strede majú Alcantaru alebo Semiš. Vďaka tomu by ste sa ani v lete v nich nemali potiť, čiže mali by vás perfektne držať, ale leto by v nich malo byť príjemné. Ale to som tiež zvedavý na vaše komenty, na vaše skúsenosti, ako sa vám v interiéri v týchto sedačkách v lete žije. V rámci faceliftu do výbavy modelu Proceed GT pribudol tzv. Panorama Pack, ktorý pozostáva z panoramatického strešného okna a ledkového osvetlenia v prednej časti interiéru. Pripláca sa za neho 890 eur. A pokiaľ už spomínam cenu, tak medzigeneračne model pred faceliftom a po facelifte cenovo narastol o nejakých 600 eur. Auto, ktoré testujeme, stojí 28 900 eur. Model Proceed sa naďalej ponúka aj vo verzii GT Line s preplňovanou benzínovou 1.5, teda s novým motorom TGDI s výkonom 118 kW 160 konských síl so 6-stupňovým manuálom alebo 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou DCT. Na vrcholnom modeli GT s preplňovanou benzínovou 1.6 výkonu 150 kW 204 koní sa nič nemení. Ja osobne som čakal, že výrobca už implementuje novú generáciu tejto preplňovanej 1.6, ktorú už majú aj iné koncernové modely. Žiaľ, nestalo sa, motor je pôvodný, starý, čo v zásade ale nemusí byť na škodu. Ani Proceed nie, ale dokonalé auto, aj ten má svoje muchy, jedno z nich sú vrzgajúce dorazy na zadných výklopných dverách. Keďže tie dvere sú dosť dlhé, tak potrebujú vymedzovacie dorazy v tejto časti. Upozornil ma na to majiteľ pred faceliftovej verzie. Priznám sa, že sám som to nepočul spoza volantu, až teraz, keď sme nahrávali prejazdy, a ja viac som to opieral v zákrutách, keď tá karosérie viacej pracuje, viacej sa hýbe, tak vtedy bolo počuť nejaké vrzganie zo zadnej časti, ale keď sedíte na zadných sedadlách, to vnímate častejšie aj pri jazde po rovine. Chalan si tieto dorazy z veka odmontoval a v interiéri nastalo ticho, potom v servise ale hovorili, že môže sa stať, že tým, že dvere sú opreté už iba o tieto dorazy na nárazníku, tak môže sa stať, že by mu praskol nárazník, ale zase to veko je poctivo ukotvené do karosérie v hornej časti, čiže nemalo by sa stať. Bol zvedavý, či v rámci faceliftu výrobca vo fabrike nevymení materiál týchto dorazov za niečo mekšie, čo by nevydávalo zvuk, ale nestalo sa tak, možno by pomohlo, keby ste to namazali vazelinou, aby keď sa to šúcha o seba, aby to nevrzgalo.
Druhá vec, ktorou sa vysporiadal, je umelý zvuk z reprákov, ktorý ide v športovom režime. On ten umelý zvuk jednoducho vypol, pretože v zime to vraj robil šarapatu, že to nejakým spôsobom tiež pískalo, vydávalo nejaké divné zvuky. Čiže vnútri počuť iba športový zvuk výfuku. Dôležitá informácia, teda ten umelý zvuk sa dá vypnúť. No a aby sme len nehanili, tak ešte pochválim, že Seat ako jeden z mála korejských modelov má plne LEDkové nielen predne, ale aj zadné skupinové svetlá. Stretávame sa teraz často s tým, že najmä Hyundai machruje, ale aj Kia samozrejme, že majú LEDkové svetlá, ale smerovečky, spiatočka a tak ďalej zvyknú byť žiarovkové. Toto auto má kompletne LEDky, aj smerovky, aj cúvačku, aj zadnú hlovku. Starý preplňovaný motor, benzínová 1.6, známa pod menom Gamma 1, je veľmi dobrý motor, veľmi spoľahlivý. Za celú jeho životnosť sa vyskytlo len niekoľko prípadov, o ktorých viem, že museli tam meniť, myslím, že strekovače, ale ináč ten motor je veľmi dobrý, very good. Preto som spomínal, že možno nie ani na škodu, keď výrobca nechal v prosíde ešte starú benzínovú 1.6, pretože o novej Gamme 2, ktorá sa montuje do Hyundai i20N napríklad, vieme, že má nejaké detské choroby z počiatku, teraz, ktoré sa riešia, samozrejme technici na nich robia, čo skoro ich odstránia a opäť bude výborný, ale ten motor je celkovo komplikovanejší ako starší, čiže tento starý je zabehaný, má vychytané muchy, z toho dôvodu podľa mňa to nie je zlý ťah. Samotný agregát má dostatok výkonu, 204 koní, je veľmi pekný výkon. Niekde som čítal, počul, že podobne ako väčšina korejských týchto výkonnejších motorov má v reáli vyšší výkon, nameral 210 koní a hlavne vyšší krútiaci moment, v niektorom pásme otáčok dokonca výrazne, podobne ako nám sa to podarilo namerať v prípade 2 litra v i30N, teraz po facelifte najnovšej generácie. Čiže motor silný, potentný, na 1.6 si myslím, že ponúka dynamiky až. Mne sa veľmi páči, ako ťaha zo spodu, ale hlavne v stredných otáčkach, kde práve jeho ťah, jeho zvuk dotvára aj krásne ladený športový výfuk. Za normálne okolnosti v režime komfort funguje len ľava vetva, teda výfukové plyny púšťa cez ľavú rúru. Keď aktivujete režim šport, otvorí sa klapka v pravej rúre a potom púšťa plyny naplno obomi rúrami. Počuteľne to auto dýcha. Benzínová 1.6 patrí ale medzi smednejšie motory, to platilo pred faceliftom a platí to aj teraz. Pri svižnejšej jazde, keď sa chcete dobre povoziť, musíte počítať s desinkou, teda s 10 litrami benzínu na 100 km. Ľahkou nohou na plyne sa dá dostať na 8, mne sa na okreskách podarilo jazdiť dokonca za 7, ale taký bežný priemer je niekde okolo 8, 7 až 9 litrov. Takýto dlhodobý priemer má aj môj známy, ktorý má predfaceliftový model s manuálnou prevodovkou a s ktorým sme porovnávali look interiéry. Čiže tá devinka je taký bežný štandard. Pár viet by som chcel venovať aj dvojspojkovej automatickej prevodovke DCT, ktorá dostala v rámci faceliftu nový software. Na to som bol zvedavý, či s tým niečo urobia, pretože prenikali na povrch informácie, že malo by sa tam niečo upravovať, no a naozaj k zmene došlo. Pozrite sa, idem teraz rýchlosťou 60 km za hodinu, dám kickdown, v momente podradí a auto vypáli vpred. Pred faceliftom trvalo prevodovke strašne dlho, kým podradila, až nejaké 2 sekundy. A to som teraz v režime komfort, teraz môžeme dať šport.
a zopakovať si to, čiže jedno, či ste na 50-ke, 60-ke, na 5. alebo 4. prevodovom stupni, ide to vždy veľmi rýchlo. Opäť, teraz režim šport, kickdown, teraz ešte rýchlejšie, ešte skôr, čiže naozaj tento software vylepšili, s týmto zapracovali, za to obrovský palec hore. Na druhej strane treba ale povedať, že táto dvojspojková prevodovka je taká skôr baby prevodovka. Pre mňa, keď ju prirovnávam k iným prevodovkám tohto druhu v športových autách, napríklad ku Golfu GTI, kde predsa len DSGčka radi rýchlejšie, promptnejšie, aj celkovo tak pružnejšie reaguje na prácu s plynom a na zmenu jazdného režimu. Akože na kategóriu tohto auta, na benzínovú 1.6 s výkonom 200 koní, fajn, podľa mňa určite je to lepšia voľba do mesta na každodenný život ako manuál. Ja by som si ju tiež vybral do svojho auta, ale cítiť, že v tej rýchlosti a v tom naladení je ešte level za DSG-čko. Podľa mňa bude to aj tým, že tu sú ešte suché spojky, DSG-čka má mokré spojky, aj koncern Hyundai má 8-stupňovú dvojspojkovú automatickú prevodovku s mokrými spojkami, ktorú má v i30N, ale tá prišla až teraz, čiže v rámci faceliftu ju do Seedu dávať nebudú a tá prevodovka by aj zvýšila cenu, predražila auto, čiže všetko ostáva po starom, ale vylepšili aspoň ten software, za čo ich chválim. Ďalšia oblasť, ktorá ma zaujímala v rámci faceliftu, je hluk, pretože tiež sa mi dostalo do uší, že výrobca mal zapracované na odlúčení hlavne zadnej časti kabiny hluku z odvalovania kolies. No, preto som oslovil tohto môjho známeho, ktorý ma pred faceliftový prosiť a išli sme na okresky aj na diaľnicu s hlukomerom, meral som hluk vzadu aj vpredu. V prednej časti kabiny bol hluk úplne identický, pri rýchlosti 100 km za hodinu na okreskách aj 130 na diaľnici, ale rozdiel bol v zadnej časti a predstavte si, že nové auto je hlučnejšie, dokonca o nejaké 3-4 decibely, nielen pri stovke, ale aj pri 130-ke. Ja to pripisujem v prvom rade počuteľnejšiemu výfuku, že aj v režime komfort v tomto novom aute je ten zvuk výfuku, športovo ladeného výfuku v zadnej časti výraznejší. Jeho brumendo počuť výraznejšie v nízkych aj stredných otáčkach, čo by nemalo robiť neplechu na diaľnici, tam by sa mal viac prejaviť hluk z odvalovania kolies, ale paradoxne v novom aute som počul menej napríklad pneumatiky než v tom starom, aj pretože kamarát má na tom predfaceliftnom aute obuté celoročné pneumatiky a tie bolo dosť výrazne počuť na diaľnici, ale to je práve ten rozdiel medzi hlukom vnímaným uchom a hlukom, ktorý vie reálne namerať prístroj. Ušami som vnímal reálne vyšší hluk v starom aute aj kvôli celoročným pneumatikám Michelin, ale prístroj nameral viac hluku v novom aute, ktorý má aj nižšie otáčky, prosím pekne, vďaka 7-stupňovej dvojspojkovej prevodovke na automatickej prevodovke, točí o niekoľko 100 otáčok menej než starý manuál. Čiže zlepšenie v úrovni hluku v zadnej časti v rámci faceliftu nenastalo. V krátkosti sme vyskúšali samozrejme večer aj svetlá. Podľa mňa tie svetlá sú úplne tie isté. Len sa zmenilo to usporiadanie predných reflektorov, že v rámci faceliftu výrobca pridal dopredu hmlovky, dokonca ledkové, keďže pred faceliftový model hmlovky vôbec nemal, aj toto chválim, ale svetelný výkon, rozsah nastavenia svetel a tak ďalej, to ostalo to isté. Ale zase na druhej strane musím povedať, že tieto šošovkové ledkové svetlá sú podľa mňa určite lepšie ako v po faceliftovom Hyundai i30, kde sú ledkové paraboly. Šošovka je svetelne účinnejšia.
Čo som ešte zabudol povedať a spomenúť je podvozok, priatelia. To som ma chválil už v predošlom teste. Pred faceliftovým modelu toto je jeden krásne vyladený podvozok. Športové auto, rodinné auto, použiteľné na každý deň. V podstate podvozok bol upravený v detailoch. Sú tu iné odklony kolies, iné ložiska, iné stabilizátory, športovo naladené pružiny a tlmiče. Ale to auto tak fantasticky funguje na ceste. Ja prosiť považujem za taký korejský Golf GTI kombi s tým, že pre mňa má aspoň ostrejšie, krajšie riadenie, krajšie vedenie kolies a celkovo ten podvozok nie je až tak meko nastavený tam komfortne, ale nedá sa povedať, že autu by chýbal komfort, že by ten podvozok búchal, trieskal na nerovnostiach. Mne sa práve páči táto forma športovo naladeného podvozka, ktorý niečo odprúži, ale ten pohyb rýchlo spracuje, rýchlo spomalí ten pohyb a v podstate každú jednu nerovnosť meko kultivovane hltá. Ak tu niečo búcha, otria sa, tak tá tvrdosť ide z kolies, 18-palcových kolies, ktoré sú obuté do veľmi nízkych 40-kových pneumatík, ale naladenie, prúženie a podvozka naozaj fantastické. Riadenie je tak ostré, tak presné, že vyslovene krájate povrch cesty, vediete ho presne tam, kam chcete. Vďaka negatívnym odklonom auto rýchlo reaguje na každý jeden pohyb volantu. Nie je tu samosvor, ale opäť tá geometria predných kolies je nastavená, takže aj na relatívne klskom povrchu, ako bol dnes, ten predok nemá zásadný problém s prenosom výkonu, čiže za mňa podvozok kráľovský v tejto cenovej a výkonovej kategórii medzi kompaktami, naozaj krása. Zhrnuté a počiarknuté po technickej stránke, neprišlo teda k žiadnemu upgradeu v proside, čoho mnohí budú možno trochu sklamaní. Práve tí, ktorí čakali na facelift, že prinesie niečo nové, možno viac výkonu, nejaké lepšie technické vylepšenia, ale všetko ostalo po starom. Na druhej strane sa treba na to pozrieť tak, že aspoň výrobca nenaštval majiteľov pred faceliftové verzie, že vylepšenia nastali len vo výbave a v pár optických detailoch.